Čaute, seroste, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame v nedaleko obce Krásna Ves, teda kosok za ňou. Ideme po modrej značke na jednu peknú výhradku, ktorá sa volá Bukovinská skala. Mal by tam byť krásny výhrad na okolite dediny, aj na Slatin mať Beberáho, kde sme boli v predchádzajúcom videu, čo ste už asi videli v jaskyni Dupná diera, ktorá bola fantastická. No a dnes sa ideme podrieť na túto peknú výhradku. Je to po modrej značke, parkovanie fajné pri cintorne, parkovisko, prejdete cez cestu po modrej, idete hore, takže ideme to pozrieť, takže sa s nami poďte pozrieť na tento typ. Na nenáročný výhrad, na ktorom by mal byť fantastický výhrad a naozaj taká príjemná prechádzka s výhradom. Čo sa týka cesty, tak najskôr sa ide po takej širokej ceste, neskôr neprepásnite odbočku doprava po modrej a potom idete takýmto krásnym varovicovým lesíkom. My sme tu skoro na jari, je marec, ale viem si predstaviť, že všetko púka a je zelené, tak je to nádherné. Nie, že by teraz nie, ale tak jaro má svoj čar, keď všetko rozpúčané a kvitne, takže ak máte radi takéto prechádzky s cieľom dojsť na nejaké pekné miesto s výhľadom, tak možno tento výhľad bude práve pre vás. Tak šľapeme asi 20 až 25 minút, je to naozaj pôdový chodníček, sklon je veľký, je to naozaj príjemné po tieniku, najvyššie teraz máme super počasie, je skorá jar, ale nie je úplná kosa a nie je ani úplne horko, takže sme to vychytali. No a čo chvíľku sa objavíme na skale, takže už vlastne niektorým z nasledujúcich záberov si ukážeme výhrad a ako to na Bukovinskej skale naozaj vyzerá. Thank you.
priateľe, už sme z Bukovinskej skaly dole. Musím povedať, že to bola veľmi príjemná prechádzka a naozaj krásny výhľad, krásne prostredie, hore je lavička, stôl. Môžete si oddychnúť, ak si so sebou zoberiete čaj, kávičku, tak si posedieť, občerstviť sa. Výhľad je naozaj znamenitý, či už na Slatinu nad Bebravou alebo okolité dediny. Pod, dole pod skalou sa pasí dobytok, také veľké čierne krávy krásne, takže naozaj je to znamenité. Z parkoviska vám to bude trvať zhruba 30 minút, nám to trvalo. My máme auto pri Cintoríne, ako som už spomínal, dá sa to možno aj trošku bližšie zaparkovať, ale však my sme sa radi prešli. Mali sme takéto nádherné počasie, takže my už sa pomaly rozlúčime. Ak sa vám naša tvorba páči, tak nezabudnite hodiť like a odber, budeme radi. No a vidíme sa zase niekedy inokedy pri nejakom ďalšom videu. Ešte, ak by ste náhodou mali záujem nás podporiť nejakými drobnými, čo dáte za kávu, časopis alebo pivko Euro 2, 3, 5, tak na Ko-fi máme svoju stránku, už vlastne jeden odporovateľ sa našiel, za čo mu samozrejme ďakujeme. Ak by ste náhodou chceli, tak môžete, tam nás nájdete, link je v popise videa. Takže čaute, nesedte doma, hlavzujte po Slovensku.